Ahojte kamoši prírody, takže naše hľadanie pokladov pokračuje a ukryl som na ceste medzi Zvolenom a Sliačom popri Hypernové, popri Hrone, na Sliač, Sliač Kúpele, kopec nad Sliačom, cesta cez les až semka na Bakovú jamu a plus tieto úseky na Zlaťák alebo tieto úseky na Podborovu. Všade máte miesta, kde môžete hľadať. A dávajte si pozor. Sú nenápadné. Sú označené takýmto X-kom a kúsok tohto recyklovaného biopapiera tu nás bude trčať. Takže veľmi ľahko to môžete aj prehliadať. Každopádne takou indíciou je, že mnohé z týchto darčekov, týchto malých pokladov zakopaných sa nachádzajú pri smetiach. Čiže jarné upratovanie, ktoré bolo fakt by veľmi vhodné, keby ste robili a zbierali, zobrali si igeličku a zbierali cestou. Učili naše deti, že tie smeti nie sú prirodzenou súčasťou. Tak tieto pokladíky sa nachádzajú mnohokrát pri nejakých smetiach. Čiže ak uvidíte nejakú smeť, choďte, zoberte ju a hľadajte dookola, lebo je s veľkou pravdepodobnosťou je toto miesto, ktoré skrýva malý poklad. Kamoši, ďalšie indície vám dám na ďalší deň. Tak, sledujte. Krásny deň. Krásny deň Zvolen. Čaute.